OK, máme tu tento valček, je to 90-ka, kubatúra, neviem teraz, aký je to typ motorky, no, dve rebra ulomené, dosť veľké, je to dosť veľká plocha, takže je to liatina samozrejme, nie je to hliník, čo tiež nie je úplne jednoduché, takže uvidíme, čo sa podarí. Takže spodné rebro je dopasované. Je to také hranie sa, priložiť, zobrať, pozerať, kde čo, ako dotýka. Hej, ono to úplne presne netrafím, ale toto už nie je až taký problém a to čo mi pretrča, to už si doladím, to schválne nemám troška dlhšie, bo to sa dá urobiť. Takže povedzme, že spodné máme, ideme si ešte skontrolovať ten vrch. Si dám toto ako podložku, čo som mal ako maketu. A ešte si skontrolujem tento vrch. Ale vrch je tiež celkom fajn. Tá medzera je minimálna. OK. Paráda. OK, mám to predpripravené, mám to podložené, aby som to mal v nejakej výške, ako potrebujem. Musí to byť podložené, lebo bude to horúce, bude sa to nahrievať, nič by som nechytil do ruky, takže musí to byť jedine takto. Takže keď to pôjde von z pece, tak to musí ísť proste, keď sa to bude zvárať, tak to musí ísť proste bez toho, aby som sa toho chytal nejakým spôsobom, pretože to bude horúce. Mám to zavarené. Teraz, keďže je to liatina, musí prebehnúť proces chladnutia pomaly, aby nám to neprasklo. Takže pôjde to naspäť do pece, čo je veľmi dôležité. Potom sa to opracuje a potom budeme robiť posledné rebro. Aktuálne prebieha proces pomalého chladnutia. Zhruba o 100 stupňov to pomaly kleslo, pomaličky má čas, nemá sa kde ponáhľať, aby nám to neprasklo. No a zajtra ráno môžem až najskôr s tým niečo robiť. Čiže musíme počkať 6 až 12 hodín. Máme to vychladené parádne. Ideme to opracovať. Prvé rebro máme urobené, to je to spodné. Pekne drží, diera je urobená. Rebrovanie je vytvarované. No a ide sa na druhé rebro. Opäť dôležité pripraviť si to tak, aby tá manipulácia následne bola minimálna, pretože tu bude veľmi horúce. Máme to už takmer na teplote. Dôležité je tam ešte vydrž na tejto teplote, kvôli tomu, aby bolo garantované, že celá súčiastka, respektíve celý tento válec je nahriatý kompletne na rovnakú teplotu. Je to veľmi dôležité pre úspešné zváranie. Je to zavarené. No a až na ďalší deň sa na to pozrieme. Po vychladnutí. Vrchné nebo privarené. Teraz si to očistím a budem opracovávať. No a potom sa môže spraviť vizuálna stránka. Takže aj vrchné rebro je opracované.
Už teraz to vyzerá o mnoho lepšie, ako keď to bolo ulomené. No a teraz ideme vyriešiť vizuálnu stránku válca. A necháme chladiť. Máme tu finálny stav. Válec je hotový, rebra sú opravené. Je to vypieskované, vytvarované. Neostali nám žiadne hluché miesta. Aj ten odliatok nie je úplne pekný. Takže preto je to také porezné všelijaké, ale to je normálna vec. No, takže válček bude slúžiť ďalej.